Volám sa Marek Chrastina a v oblasti energetiky pôsobím viac ako 10 rokov. Aktuálne som členom vedenia spoločnosti ESCO Slovensko, ktorá poskytuje energetické služby pre svojich zákazníkov a pri plnení dekarbonizačných cieľov u nich inštaluje najmodernejšie technológie znižujúce uhlíkovú stopu zákazníka. Moje meno je Radomír Jaček, vyštudoval som Strednú odbornú školu elektrotechnickú v Trnave v odbore TZB, na čo som nadviazal štúdium na Strojníckej fakulte Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a v súčasnosti pôsobím v spoločnosti ESCO Slovensko ako junior integrátor. Už pri zavádzaní tohto študijného odboru pred viac ako 10 rokmi som bol presvedčený o prínose a dôležitosti takéhoto študijného odboru pre budúcich odborníkov v oblasti technológie budov. Určite áno, dôvodov je viacero a zdá najväčším je uplatniteľnosť v tomto obore a následná možnosť pokračovať v štúdiu na ktorejkoľvek vysokej škole s technickým zameraním bez akýchkoľvek väčších limitov. Aktuálne vnímame posun k zelenej ekonomike. Zákazníci sa snažia integrovať obnoviteľné zdroje energie do svojho energetického mixu alebo kombinovať ich s tradičnými fosílnymi palivami, akým je zemný plyn. Určite bude kľúčová na trhu, hlavne v dnešnej dobe, keď je väčší tlak na ekologické riešenia, efektívnejšie prevádzky a samozrejme aj na tie ekonomické opatrenia, ktoré k tomu prináležia. A s nástupom nových technológií bude vplyv tejto profesie len rásť.